programovaní sa stretávame s rôznymi dátovými typmi, niektoré sú však základné, čo znamená, že sú buď zhodné alebo veľmi podobné v rôznych programovacích jazykoch. Najzákladnejší dátový typ na prácu s číslami je integer, do ktorého ukladáme len celé čísla v intervale minus 32 000 až plus 32 000 na všetky ostatné hodnoty, čo znamená desatinné čísla, iracionálne a podobne. Používame už dátový typ real, čo sú všetky prvky množiny R. Na ostatné znaky, hlavne písmena, používame dátový typ char, do ktorého môžeme uložiť len jeden znak. Na viacej znakov už musíme použiť string, čo je dátový typ, reťazec viacerých znakov, prakticky neobmedzený počet znakov môžeme uložiť. Ďalší taký špecifický dátový typ je pole, ktoré je dosť podobné stringu. Môžeme tam uložiť jak čísla, tak písmena, len s tým rozdielom, že v poli môžeme ku každej hodnote pristupovať samostatne tým, že zadáme jeho index. Indexy pola sú od 0 po n-1, čo znamená, že keď mám 6-prvkové pole, tak posledný index bude 5, nie 6. Práve preto, že indexy začínajú 0, znamená, že keď sa chcem dostať po napríklad hodnotu v treťom okienku, musím zadať index 2. Podobne je to aj pri dvojrozmernom poli, čo je vlastne obyčajná matica, ktorú si definujeme ako riadok krát stĺpec, čo znamená takto 3 riadky a 5 stĺpcov. V dvojrozmernom poli, pokiaľ sa chceme dostať na konkrétnu hodnotu nejakého políčka, napríklad toto B, musíme najprv zadať index riadka, čo je 1 v tomto prípade, a index stĺpca, čo je tiež 1. Na hodnotu napríklad minus 3 zadáme tretí riadok, čo je index 2, a štvrtý stĺpec, čo je index 3.